priatelia, syrári, bol som požiadaný, aby som opísal môj spôsob, ako ja voskujem syry. Takže vieme, že syry môžeme uchovávať aj tak, že ich uchovávame v pivnici, že ich uchovávame vo vákuu a že ich uchovávame pod voskom. Hej. Potrebujeme samozrejme vosk, ktorý máme v takomto úľadnom hrnčeku, potrebujeme syry, najlepšie naraz viacej syrov, potrebujeme šnúrku, povieme na čo, potrebujeme nožnice a potrebujeme nejakú nálepku, čím označíme naše syry. Takže v prvom rade musíme si roztopiť vosk. Do tohoto vosku budeme vlastne obalovať ten syr. Vosk sa topí pri 80 stupňoch, takže pozor, aby sme ho neprehriali, pozor na bezpečnosť, aby nám nevznikol požiar. Môžeme kvôli bezpečnosti zohrievať tento vosk aj v tzv. Vo vodnom kúpeli, kde tá bezpečnosť je vyššia. Takže vidíme, že vosk sa nám pomaly topí, hej. Vždy s tým musíme veľmi opatrne. Dôležitá je tá optimálna teplota. Vosk nesmie byť ani veľmi horúci, hej, ani taký akurát, jak sa povie u nás. Tento syr je určený na zavoskovanie. On určitú dobu zrel v pivnici. Musíme sa pozerať, aby syr bol dokonale suchý, hej, aby sa nám to dobre voskovalo. Takže syr je momentálne mesačný, hej, a my ho teraz zavoskujeme a bude zreť v tom voskovom obale asi 2-3 mesiace, ešte plus. Takže ako vidíme, priatelia, vosk už máme roztopený. Je akurát. Takže môžeme prikročiť k samotnému voskovaniu. Na voskovanie máme vosk, syr, ktorý je suchý, bez závad, senzoricky nemá žiadny problém, nemal by mať. Potrebujeme šnúrku, ktorá nám bude slúžiť potom na otváranie. Takže postup je taký, že najprv si odstrihneme dostatočne dlhú šnúrku, obvinieme takto syr, vidíme, áno, a polovicu toho syra namočíme do toho vosku. Vidíme? Teraz trošku takto pokýveme, aby nám vosk uschol. A vidíme, že vlastne prvú polovicu tej šnúrky máme vybavenú. Ďalej, ten vosk je v momente suchý v podstate, takže môžeme pokračovať. Pokračujeme tak, že odstrihneme tu, v tomto bode, tú šnúrku preč. A privinieme tú šnúrku tak ďalej, aby dosahovala už na tú zavoskovanú časť. A opakujeme ponorenie, vidíte, opakujeme ponorenie do vosku. Tak, pekne. A zase vyťahneme, zase trošku potočíme, aby nám uschol vosk. A pomaly sme na konci. Teraz je veľmi dôležité, aby sme zobrali kúsok tej šnúrky, potiahli ju takto, ako ma vidíte, priatelia. Áno. A znova to celé
zase ponoríme do vosku, ale šnúrka, ten motúzik nám zostane k dispozícii, aby sme mohli syr otvárať. Ja rád robím to voskovanie tak, že ja ten syr pre bezpečnosť a aj z estetických príčin navoskujem na viac vrstiev. Vidíte? A vidíte, a krásne, pokiaľ ten syr má dobrú teplotu a vosk je teplý, tak ten syr v momente má tvrdú škrupinu z toho vosku, teda nemusíme sa absolútne obávať, že by sme nejak... Dobre, takže ako som povedal, skúsime to dneska. Sme boli šikovní, takže nám to stačí dvakrát. Výborne. Tu máme tú šnúročku, hej. Vidíte teraz v detaile, ako nám tá šnúročka teraz pekne tu trčí. A my sme v podstate hotoví. Čo už nám zostáva teraz, je to, že ak máme k dispozícii nejakú rodinnú nálepku, alebo niektorí, čo máte vlastnú spoločnosť, vlastnú syrárničku, tak ešte potrebujeme nalepiť logo. Výborne. A tu je ešte takáto vec, že tu dáme vlastne takú zástavku s nadpisom PUL, aby všetci rozumeli vo svete. A tuto to takto, tou zástavkou pekne zamkneme. Pre budúcnosť máme zabezpečené to, že chytíme tú šnúročku, potiahneme ju, obtočíme preč tú šnúrku, odkryjeme vlastne ako vrchnák na syre a môžeme jesť. Prajem dobrú chuť a som rád, že som sa s vami mohol podeliť. Dovidenia.